Ok, takže hádajte, čo sa ide diať. Viete, jak som mala v minulom videu, som si spravila svojho vlastného labubu. No, nebol to labubu, ale dnes som spravila reálneho labubu. Nie je to labubu, je to lafufu, ale neviem, kde na Slovensku by som mala nájsť labubu, takže som nič iné. Toto je v obchode jediné lafufu. Takže hodnoťte moje kroksy dole v komentároch. A keď sa pýtate, na čo tu mám tento hrniec, no aby som si vedela oprieť svoju kameru, len nebudem to furt držať. Help me. Dobre, je to opreté. Dúfam, že to nepadne. Neviem, či to vidíte. Ja to vidím. OK. Takže ideme to takto pekne. Prepačte, nikdy som neotvárala labubu a toto sa stane, keď otváram niečo nové. OK, tak nič. Otvorím to zle. Prepačte. Ja vážne neviem otvárať. Teraz som si to pokazila. Mole! Vieš čo? To je jedno. A hlavne som sa k tomu dostala. Neviem, ja tu nič nevidím. OK. Toto je môj labubu. Ja som toho secret strašne. Počkaj, ja som neukázal, ktorého chcem. OK, takže tu sú teda všetci, ktorých môžem dostať. Ja chcem tohto žlto-rúžového, alebo čo to je? Červeného, fialového, alebo secret. A týchto troch až tak nechcem. Ako keď mi padnú, nevadí, ale iný by som si veľmi prešla. Takže, jak sa to otvára? Pomoc. Jak sa otvára labubu? OK. Man. Myslíš vážne? Musím si zobrať nožnice. Otvorím tak fixi, alebo... Kamo! Man! Mám. Koho mám? Ja mám toho oranžového! Man, ten je zlatý, ale... vyzerá troška divne. Tá hlava sa točí. Ale je pekný. Snaď. Ako, je to jeden z tých, čo som nechcela, ale nie je škaredý pre mňa. Jak je to ten oranžový. Ja, happiness. Ten je pekný. Takže toto je moja labubu. Nie je najškaredší, ale ani najkrajší. Ako je to lafufu, takže... tak to nejak vyzerá. Počkaj, je to vážne lafufu. Aj. Ako pozrite sa, jak vyzerá, ale je pekný. Takže napíšte do komentárov, ak vám ešte niekedy kúpi labubu a aj reálneho. Čo spravím asi, keď budem dospelá, ak to ešte bude existovať. No a na budúce, ak si niekedy ešte kúpim, by som chcela strašne toho secret. Takže na budúce secret, fialový, tento tu a tento. Takže to je teda všetko. Dúfam, že sa vám dnešné video páčilo a napíšte mi do komentárov, či si ho mám doniesť aj do školy, keď sú prázdniny. Ale je vážne pekný. Takže dúfam, že ste si užili toto video a už tretíkrát napíšte mi do komentárov, či sa vám páči a či by som s ním ešte mala spraviť videa, ale vidím, že má nejaké veľké toto čelo. Neviem, či to vidíte. No. Ak počujete také pesničky, tak sa nečudujte, susedia, chápete. Takže dúfam, že sa vám dnešné video páčilo a čau.